Aby sa zvýšila magická moc plodnosti, kostým starého nadievajú dospelé dievky a mladé ženy. Starý je predstaviteľom komediálnej hry. Očakáva sa od neho lascívne vystrájanie so ženami a paródia všetkého vrátane modlitby. Nie je to novodobý prvok. Pochádza z veľmi archaických prameňov magickej obradovosti a rituálneho smiechu. Hajdusi, kde nám starý? Za horami, za dolami, vlečie sa jak mucha a vietor mu do zádku ducha. Pospiechaj po ňom, ľuďa začne tým kijačiskom latiť, hneď sa ti začne sídela do bačkor cediť. Starý? Čo za starý? Starý, do kostelka. Ej, nejdem, bo tam dierka. Starý, na oféru. Nejdem, bo tam takých starých berú. Starý, tvoj brat za stolom palenku pije. Ej, idem tam i dá. Starý, ideme sa modliť. Starý, klakni. Už som blaknul. Starý, klakni. Už som klaknul. Starý, rútu čapičku. Už som rútim stelaťa hlavičku. Oca. S kým tvojho oca? I syna. Na bruchu lisina. I sviatoho. Máš konia slepoho. Ducha. Boha, uštipla ma blucha. Zdravás. Rúb sa tvoja piasť. Verím Boha. Rúb sa tvoja noha. 10. Spoza peci vyletel. Riky na motusku, starý pse, to si sa pláno modlil. Jak ste ma naučili, tak znam. Ajdu si, keľo mu odsudíme? 300! 100! 200! 300! Buďte zdraví!